Počúvaj ma. Teraz som kúpil nenormálnu vec. Digitálny zameriavač na Vysoké Tatry. Keď chcem urobiť, že jaký je stav na snehu, tá len tak dám, že a vidím, koľko snehu je, 10 metre, 15 metre. Minulé štát hovorí, pišťuš, takto nám kradne sneh z Tatry. Hovorím, tá musíme zrobiť políciu. Hovorím, tá čo je, nebudú kradnúť sneh nám do Polska, štáci. Z Polska behajú, vieš. Máme horskú políciu, robí nej pukel, bruchty tam robí, tukan, štuky ich tam robí a ešte jeho sestra, čo je digona, čo na jedno oko nepočuje, má. Robí kúres. Tá čo je ti, ty? Oblina. A môj brácik, čo robiť na snežné dielo, ho nastavili tak, že prestrelili cez celé Tatry do na Poľska až. Nuka, teraz padla taká gula sa narobila veľká, čo letela cez nebo. Zavolali z Polska, že čo to, kto tam strieľa? Spoza na Vysoké Tatry. A ja hovorím, viete čo? Ešte raz zavoláš toto číslo, tá ti zomrel život na balkón, chápeš ma? Prvá tatranská. Originál štýl.